Ahojte, Čau. chceli by sme sa vám takto predstaviť troška. Moje meno je Michal Takáč a som šéf kuchárom reštaurácie Fúzo. A odporúčil ma Miško Konrad, ktorý povedal, že či by sme to nechceli vyskúšať, u vás vyskúšať natáčať Mama varí lepšie ako tvoja. No a my sme chceli teda už dávnejšie, len z tej pozície, že Mima by dirigovala teda mňa ako kuchára, čiže by to mohlo byť celkom zaujímavé do vašeho kuchárskeho špeciálu. A ty povedz niečo o sebe zatiaľ. Tak ja sa volám Miriam Adamcová, ale všetci mi hovoria Mime. A milujem jedlo, veľmi rada jem. A variť nemusím, keďže mám doma kuchára, ale keď mám na niečo chuť, tak rada experimentujem. A pripravím si to. A vo Fúzo som pracovala tiež 6 rokov, čiže poznám veľmi veľa vecí a čo sa týka jedla a momentálne pracujem na súkromnej zubnej klinike, takže... A čo sa týka tej našej kuchyne, veľmi obľúbujeme azijskú kuchyňu väčšinou. Či už to je japonská, čínska, vietnamská, indická, proste z týchto kútov v Južnej Ázie dosť radi experimentujem, ale zároveň máme aj radi italianskú kuchyňu, takže... Dnes sme zameraní len na jednu chuť, ale na viacero a rôznych špecifických chutí teda. Toto je asi od nás všetko, takáto malá dokrutka a uvidíte, ak sa rozhodnete a môžeme sa potom stretnúť. Budeme sa tešiť. Budeme sa tešiť. Ďakujeme veľmi pekne. Ahojte. Ahoj.